Dobrý deň. Politici a ich tiene sú na celom svete rovnakí. Sú nemorálni, manipulujú, klamú, kradnú, korumpujú, šíria strach a nenávisť. Keď slobodní novinári ich konfrontujú s pravdou, tak si nevedia priznať chybu a za viníka označia novinára alebo politického súpera. Politici na Slovensku urobili z novinárov najväčších nepriateľov štátu. Pravda je taká, že najviac deformujú štát politici, ktorí neustále porušujú pravidlá, ktoré si sami určili. Pozrite si video, keď Robert Fico bol ešte bezvýznamný politik a dokonca v 98. zachraňoval televíziu Markíza, keď bolo ohrozené jej vysielanie. Pozorne si vypočujte jeho slova a porovnajte s dnešnou realitou. Demokratickí politici a demokratickí predstavitelia tohto štátu chápu slobodu prejavu inak ako iní. My chápeme slobodu prejavu nielen ako šírenie pozitívnych a krásnych informácií. Sloboda prejavu to je aj šírenie kritických, niekedy šokujúcich informácií. A na to je treba Markízu, aby Markíza v plnej miere realizovala takúto slobodu prejavu, ako ju chápe celá Európa a nie iba časť slovenského politického spektra. No a čerešnička na torte. Včera som avizoval kroky proti nepriateľským médiám TV Markíza, Denník Gen, SME a portál Aktuality. Ukážka politického názoru na média, keď ste bezvýznamný politik, a politický názor, keď ste premiér krajiny, ktorú systematicky devastujete. Robert Fico pochádza z komunistického zločineckého režimu. Postupne, keď sa dostal k moci zo Slovenska, urobil mafiánsky štát. Dodnes nie je známy objednávateľ vraždy novinára Kuciaka a jeho snúbenice. Slovensko bolo najviac rozkradnuté za jeho vlády a korupcia prekvitala. Robert Fico našiel biznispáky na súkromné televízne médiá a odstavil kritických a nepohodlných novinárov z politických diskusí, respektíve médiá zrušili politické relácie. Média sú jeho najväčším nepriateľom len preto, že sú k jeho mafiánskym praktikám kritickí. Robert Fico a koaliční politici nepochopili, že nech robia čokoľvek, nad médiami nikdy nevyhrajú. S médiami prehrali velikáni svetovej politiky a prehrá aj Robert Fico, Andrej Danko, Robert Kaliňak, Ľuboš Blaha a každý jeden, ktorý to nepochopil. Média sú tu a budú, aj keď Fico, Danko, Blaha a iní tu už nebudú. Tak ako prehral Vladimír Mečiar, prehrá aj Robert Fico. Minister Eštok a jeho kolegovia sa stretne v mediálnom priestore s extrémistom, ktorý hajluje a chce vešať ľudí na kandelábroch, a Eštok nám dáva školenie o tom, ako sa občan má správať v mediálnom priestore. Tak tomu sa vraví ťažký pacient. Dilino Danko sa rozhodol bojovať proti nenávisti obmedzením diskusí na sociálnych sieťach, diskutujúci bude musieť poskytnúť osobné údaje. Táto pripravovaná novela mediálneho zákona rieši bežných ľudí, ale nerieši politikov, ktorí brutálne šíria nenávisť. Tento návrh zákona nebude obmedzovať hlavných protagonistov šírenia nenávisti, ako sú Robert Fico, Ľuboš Blaha, Tomáš Taraba, Roman Michelko, Rudolf Huliak, Andrej Danko a mnohých ďalších. Všetci títo politici majú šírenie strachu a nenávisti vo svojej DNA. Nenávisť sa stala ich hlavným marketingovým politickým nástrojom na dosiahnutie svojich chorých politických cieľov. Takže pripravovaný mediálny zákon nezabráni šíreniu nenávisti v spoločnosti. Danko a jeho fašisti dosiahnu pravý opak, nenávisť občana voči politikom bude ešte väčšia, ako je momentálne. Dankovi prekáža humor a satira na internete. Viete, keď sa niekto narodí ako Dilino, tak bude Dilino celý život, a to je aj prípad Andreja Danka. Ak sa vám moje video páčilo, dajte like alebo odber. Ak vás svrbí jazyk, napíšte komentár. Ďakujem.